Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Prichádzaj preto ku mne. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba, s tebou a skrze teba počas dňa. V nočnej adorácii odo mňa získaš to, čo odo mňa nie je možné získať žiadnym iným spôsobom, najmä vyslobodenie duší z vplyvu a útlaku moci temnôt. Viac duší je zachránených a oslobodených v nočnej adorácii, než akoukoľvek inou formou modlitby. Toto je modlitba, ktorá ťa najúžšie zjednocuje s mojimi vlastnými nocami, ktoré som celé strávil v modlitbe počas svojho života na zemi. Prichádzaj preto ku mne v noci a okúsiš moju moc a prítomnosť po tvojom boku počas dňa. Žiadaj ma o čokoľvek, keď ku mne budeš v noci prichádzať a na úsvite dňa poznáš moju milosrdnú pomoc. Mám zvláštne zaľúbenie v tých, ktorých povolávam, aby so mnou bdeli v nočnom čase. Modlitba kláňania sa v noci má moc a účinnosť modlitby spojenej s pôstom, ktorú som odporúčal svojim apoštolom ako spôsob vyháňania démonov z mučených a utláčaných duší. Preto sa démoni nočnej adorácie boja a nenávidia ju, zatiaľ čo anjeli sa z nej radujú a vkladajú sa do služieb duší, ktoré po nej túžia. Ježiš hovorí benediktínskemu mníchovi zo zdroja in synu Jezu. Príď na noc milostí v Trnave. Pozývame ťa do baziliky svätého Mikuláša v Trnave. V piatok 16. januára 2026 od 18:30 bude nočná adorácia s odprosovaním, zvelebovaním za slovenský a český národ, modlitbami a eucharistickým požehnaním. Noc milostí v Trnave. Zasvetenie sa svätému Michalovi Archanielovi. Adorácia, odprosovanie, zriekanie, zvelebovanie, svätý ruženec, pobožnosť k svätej tváre, svätá omša, eucharistické požehnanie a svätá spoveď. Program je nasledovný. O 18:30 bude svätá omša. Po svätej omši vyloženie oltárnej sviatosti a moderovaná adorácia s odprosovaním. Všetkých srdečne pozývame k osobnej účasti.